Pred 10 dňami objavili turisti telo 17-ročnej Amy Sherriganovej. Podľa forenznej správy mala zohavenú tvár. Čo chce robiť s kožou? To neviem. Bude taký šialený, že by mohol uniesť darcu a pokúsiť sa o transplantáciu jeho kože? Zúfalo chce dosiahnuť svoj cieľ. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.